Prešovský, Košický a Banskobystrický kraj sú najmenej rozvinuté regióny Slovenska. Tieto tri kraje spolupracujú na spoločných projektoch, ktoré majú pomôcť znižovať regionálne rozdiely. Pracovné týmy sa stretli v Prešove 17. októbra, kde definovali priority v rozvoji sociálnej ekonomiky, poľnohospodárstva, dopravy a cestovného ruchu. S cestami veľmi úzko súvisí aj cestovný ruch, keďže privádzajú do regiónu ľudí a s cestovným ruchom aj cyklochodníky alebo cyklodoprava. Dali sme vypracovať tzv. Kostrovú sieť cyklochodníkov. To je kľúčový dokument, na ktorom chceme postaviť aj zvyšok budovania cyklochodníkov. Budúci rok chceme vyčleniť 2 milióny eur na budovanie infraštruktúry v cestovnom ruchu. Krajské samosprávy spolupracujú aj pri realizácii opatrení a akčných plánov najmenej rozvinutých okresov. Medzi témy, ktoré pracovné skupiny prerokovali, patrí aj zriaďovanie sociálnych podnikov, rozvoj vidieka a poľnohospodárstva. Aj my máme vylúčené sociálne komunity, máme marginalizované skupiny, máme mladých ľudí, ktorí skončia školu, pokúkajú sa chvíľu, berú podporu a keď im neponúkneme prácu, tak nám odídu niekde do zahraničia a budú nám v budúcnosti chýbať, bude náš vidiek prázdny. Chceme podporovať rodinné farmy a nielen rodinné, ale aj menšie poľnohospodárske jednotky, ktoré vlastne prinášajú takú diverzifikáciu do celého toho systému poľnohospodárskeho. Nastali totiž zmeny v dotačnom systéme štátu i európskej politiky, ktoré zvýhodnia malých poľnohospodárov. Pre každú spoločnú tému troch krajov je vytvorený pracovný odborný tím, ktorý sa danou témou zaoberá a navrhuje riešenia. Poslanci krajského parlamentu sa stretli na rokovaní 22. októbra a pridelili dotácie v druhej výzve pre rok 2018. V programe Kultúra, podpora mariánskych pútnických miest PSK, podporili sumou 400 000 eur 15 projektov. V programe Sociálne služby, kvalitné poskytovanie sociálnych služieb na území PSK neverejnými poskytovateľmi, krajskí poslanci podporili 17 projektov, v celkovej výške takmer 261 000 eur. Slávnostne otváram brány nášho úradu. Vitajte doma. Úrad Prešovského samosprávneho kraja, múzea, galérie, knižnice, stredné školy i sociálne zariadenia v pôsobnosti krajskej samosprávy otvorili 23. októbra svoje dvere širokej verejnosti. Konal sa v poradí 11. ročník Dňa Prešovskej krajskej samosprávy. Krajský múzeum v Prešove v priebehu Dňa PSK ponúka bezplatný vstup do všetkých expozícií a na aktuálne výstavy múzea. Ukážeme, ako vyučujeme. Máme čo ukázať, hlavne čo sa týka praktického vyučovania, prácu v cvičných kuchyniach, stolovacích miestnostiach. Tu je už kancelária pána predsedu, takže pracovne, nech sa páči. Návštevníci úradu PSK si mohli napríklad vyskúšať županskú stoličku, nahrať videopozdrav pre kraj. Pracovníci boli pripravení poskytnúť odborné konzultácie. Konalo sa simulované zastupiteľstvo a diskusia s vedením župy. Do života bola uvedená kniha Dejiny hasičstva v Prešovskom kraji. Som sedel v tom županskom kresle, ktoré bolo veľmi pohodlné. Vynikajúce. Pohodlne. Chcel som sa oboznámiť s tým prostredím. Všetko možné sme videli, čo sme netušili, že tu také veci sú. Prezentujeme výsledky mikroprojektov, ktoré boli realizované v rámci programov cezhraničnej spolupráce Poľsko-Slovensko. Nachádzame sa v priestoroch konzultácií, poskytovania informácií v rámci dvoch nástrojov. Je to nástroj Interreg 5A, program cezhraničnej spolupráce Poľska-Slovenskej republiky a potom je to nástroj ENI, je to spolupráca s Ukrajinou, Maďarskom a Rumunskom. Sme stredná umelecká škola v Prešove a podporujte umenie. Stretla som sa tu aj s niektorými známymi ľuďmi, porozprávala som s vedúcim jedného z odborov, takže som spokojná a odchádzam domov. Prešovský samosprávny kraj sa tento rok predstavil neformálnym a na program bohatým spôsobom. V jeden deň sa konalo takmer 500 podujatí. Sledovať sa oplatí aj facebookovú stránku kraja. Pri príležitosti Dňa PSK bola vyhlásená facebooková súťaž o zaujímavé ceny, ktorá potrvá do konca mesiaca.